Vráťme sa späť do Merkel krajiny. Žena ukazovala modriny potom, ako bola zbitá migrantmi. Je to virálne video z Facebooku spred niekoľkých dní. Mala okolo 500 000 videní a vysvetľuje, ako žena má všade modriny, je pokrytá modrinami a ďakuje cynicky Angele Merkel za to, že dovolila, aby mohla byť takýmto spôsobom kultúrne obohatená. Takýmto úžasným spôsobom. Čo sa v zásade stalo, migranti ju nazvali kurvou a ona k nej mala prísť a z očí v oči im povedať: ja nie som žiadna kurva. Tak ju začali mlátiť, chcúc z nej vytlcť dušu. Keby som mal opísať reakcie, ktoré potom boli na Facebooku, ktoré som si dnes pozrel, mnoho z komentárov na tie obrázky zmlátenej ženy s obrovskými podľatinami na tvári a s mnohými modrinami, odpovede boli v zmysle, že je rasistka, lebo sa takto ponosuje. Áno, dobre počujete. Je rasistka, lebo fňuká za to, že bola zbitá migrantmi. Len vydrž tú bitku a buď tolerantný, OK? Vydrž tú bitku. Pripomína mi to rozhovor so ženou v Paríži pred niekoľkými mesiacmi s Timom Poolom a v zásade povedala: áno, viem, že títo migranti pobehujú po uliciach a šikanujú ma, chytajú ma za prsia. Viem, že je to sexuálny útok, ale musíme byť tolerantní. Musíme byť tolerantní. Nie, nemusíš byť tolerantná, keď ťa niekto ohmatkáva a útočí na teba. Pre Kristove rany. Choďte na Facebook a prečítajte si sami tie komentáre. Nazývajú ju rasistkou za to, že fňuká, že bola zbitá týmito migrantmi, len preto, že sa nezmierila s tým, aby ju nazývali kurvou. Tak toto je neuveriteľné. Ďalej si v článku môžete prečítať, keď si ho posuniete trošku dole. Bavili sme sa už o tom včera, ako bol na Facebooku zakázaný NND za to, že hovoril o príbehu Seta Richa. Twitter začal už z fleku rušiť celé účty v niektorých krajinách. Tu môžete vidieť, že tento účet bol zrušený vo Francúzsku a v Nemecku. V zásade sa jednalo o Twitterový účet ženy, ktorá poukazovala na to, čo sa deje v Nemecku. Hovorí o kultúrnom obohacovaní, o sexuálnom obťažovaní, o znásilneniach a o šikane. Tento účet je teraz v Nemecku zakázaný. Nikto ho nesmie vidieť. A táto správa prišla hneď po správe, ku ktorej sa dostanem za sekundu, kde Európska únia teraz hovorí o tom, ako budú, citujem, silou sťahovať nenávistné videá z internetu. A ľudia si hovoria: no a čo, veď je to jedno, ja Twitter nepoužívam, tak si zružme Twitterové účty. Nie, toto nie je riešenie. Sociálne siete teraz vlastne predstavujú internet, čo sa týka správ. Oni sú internetom. Boli sme segregovaní do tohto sociálneho geta, takže musíš výjsť na bojové pole v tejto vojne myšlienok a postaviť sa tým ľuďom tvárou v tvár. To nie je riešenie úplne zmlknúť a zrušiť si účet a kapitulovať a podvoliť sa. Samozrejme, že vždy nám ešte ostane infovojna, ale musíme byť prítomní na bojovom poli myšlienok, ktorým sú sociálne siete. A toto je dôvod, prečo nás cenzurujú. A teraz Európska únia schválila plán násilného sťahovania nenávistných videí z internetu. Čo je nenávistný prejav? Je to všetko, čo obsahuje nenávistný prejav a xenofóbiu. Samozrejme, že kritiku islamu považujú za rasovú, za rasistickú, aký islám nie je rasa. A kritiku nemeckej migračnej politiky považujú za xenofóbiu. Ľudí už dokonca domov chodí navštevovať polícia v Holandsku a v Nemecku za to, že kritizujú vládu. Len za miernu kritiku migračných politík ich vlád. Teraz Európska únia tlačí na to, aby boli nenávistné videá sťahované na silu z internetu. A tým v podstate cenzurujúc kritiku islamu. Every morning before I start writing or shooting a video, I take 2 capsules of Brain Force for a sustainable burst of energy. This is, without question, the most powerful nootropic I've ever taken, and it comes without any of the crashes or the jitters associated with energy drinks. It's additive-free, nothing artificial. It's Brain Force Plus. Read thousands of 5-star independent reviews right now and get your Brain Force Plus at InfoWarsLife.com.